Dobrý deň, je 12 hodín 1 minúta, utorok 3.6. A vy tak ako každý utorok od januára tohto roku počúvate nenásilného antiteroristu na Slobodnom vysielači. A energia je dôležitá a vďaka energii som tu aj ja, dokážem vďaka energii hovoriť, chodiť, vysielať, dýchať. Energia nás všetkých spája a bohužiaľ musím povedať, že nás zároveň aj rozdeľuje. Keďže energia je dôležitá pre život a pre zachovanie tohto života, tak ľudia sa ju snažili využívať a naučili využívať takým spôsobom, že dokážu, povedzme, stroje vytvárať tú energiu za nás, pre nás, dokážu tú energiu, povedzme, efektívne a racionálne využívať, ale pozor, samozrejme, aj neefektívne, aj neracionálne. A tak ako využívame energetické zdroje a energiu v súčasnosti, sme to nikdy v histórii planety samozrejme nerobili, nikto to takto nerobil. V tomto sme jedineční a dostali sme sa, bohužiaľ, zase vďaka vlastnej chamtivosti, nenásytnosti a sebectvu na hranu. Hrozí nám energetický kolaps. Dá sa povedať, že energetický kolaps je nevyhnutný, ak to my nezmeníme, ak to nezmeníme teraz. Čítame o energetickom kolapse. Ak si hodíte, povedzme, tento energetický kolaps do Google, tak čítate, Európa a Česká republika odvracajú energetický kolaps. Srbsku hrozí energetický kolaps. Nemcom hrozil energetický kolaps. Kalifornii hrozí energetický kolaps. Británii hrozí energetický kolaps. V Brazílii hrozí energetický kolaps. Čiže vidíte, že o tomto energetickom kolapse sa hovorí v každej krajine sveta, ale nehovorí sa o tom, že nám všetkým hrozí v budúcnosti energetický kolaps, to znamená nielen jednotlivým štátom, ale celej našej civilizácii. A naša energetika je totiž založená na zlom systéme. Využívame neobnoviteľné zdroje, ktoré čerpáme, ktoré majú síce vysokú účinnosť, ale majú obrovské negatívne vedľajšie účinky, pretože nám znečisťujú vzduch, vodu a hlavne samozrejme sú neobnoviteľné, to znamená, a už sme teraz pravdepodobne za hranie toho racionálneho využitia, hlavne za hranou toho, že už skrátka nedokážeme objaviť nové zdroje, už len vyčerpávame alebo dočerpávame tie obnovené, respektíve tie objavené. A toto je teda dnešná téma, o ktorej budeme dnes 2 hodiny hovoriť. Nebudem na to sám, budem mať dnes partnera, ktorý sa týmto už dlhšie zaoberá. Bude to Exocet, ktorého mnohí poslucháči už poznajú, pretože býva celkom častým hosťom v mojej relácii. Bavili sme sa spolu o náboženstve, bavili sme sa spolu o rôznych iných témach. Je to racionálne, vecne a konštruktívne uvažujúci chlap, takže pevne verím, že aj tentokrát vám poskytneme informácie, ktoré vám pomôžu, povedzme, zmeniť sa, zmeniť svoj prístup k životu, zmeniť svoj prístup k využívaniu energie, zmeniť svoj prístup k využívaniu zdrojov. Pretože treba si uvedomiť, že všetko okolo nás, čo vyrábame, tak samozrejme potrebuje nejakú energiu. Vrátane dokonca nejakého obilia, vrátane pohybu nejakého auta, svietenia žiarovky. Aj toto rádio by samozrejme nemohlo vysielať, pokiaľ by sme neboli zapnutí na tú elektrickú sieť a pokiaľ by sme tú energiu nedodávali. Existujú samozrejme alternatívy a bude dobré a dôležité, aby ste si vedeli porovnať, že aký je rozdiel medzi neobnoviteľným zdrojom energie a aký je rozdiel medzi
obnoviteľným zdrojom energie. Vaše otázky, pripomienky alebo aj kritické názory sú vítané. Môžete ich posielať tradične na e-mailovú adresu studio@slobodnyvysielac.sk. Môžete ich písať samozrejme na FB pod obrázok dokumentov. Môžete, no, volať teraz nebudete môcť, pretože budem mať na druhote Exoceta, ale dnes poprvýkrát a výnimočne môžete sa pripájať a otázky dávať aj prostredníctvom Skypu, ale nebude to taký ten tradičný Skype Slobodný vysielač, ale bude to Skype, ktorý je uvedený pod obrázkom na FB. Ak si tam naťukáte, nájdete túto adresu, tak samozrejme ja si vás pridám a môžeme komunikovať bez platenia, to bez toho, aby sme museli platiť, povedzme, za tú komunikáciu. Môžete sa so mnou takýmto spôsobom spojiť. A skôr než si povieme, čo je to energia, alebo nie, najprv si povedzme, čo to je energia, to by bolo možno, že dôležité, pretože najprv povieme, potom sa spojíme s exocetom. Čiže energia je vo fyzike schopnosť fyzikálnej sústavy konať prácu, čiže je to práca uložená vo fyzikálnej sústave. Inými slovami, je to miera všetkých foriem pohybu hmoty. Energia sa premieňa na prácu a naopak platí, že zmena energie deja prebiehajúce v danej sústave sa rovná práci vykonanej na sústave zvonka alebo práci odovzdanej smerom von. Všetky tie energie, ktoré poznáme, môžu byť napríklad mechanická, tepelná, svetelná, vodná a tak ďalej, možno zredukovať na tri druhy, a to je tá potenciálna energia, to ste sa učili na strednej škole, čiže potenciálna sa rovná polohová energia, ktorá má svoju príčinu v polohe danej sústavy, a teda nepriamo v gravitácii Zeme, čiže za túto energiu zodpovedná tá gravitácia. Potom je to kinetická energia, to je tá pohybová energia, znova stredná škola, ktorá má svoju príčinu v pohybe danej sústavy, ale zasa môže mať v tom prsty, konkrétne toto na našej Zeme guli, zasa tá gravitácia. A potom je to vnútorná energia, ktorá zahŕňa rôzne druhy energie súvisiace s časticovou stavbou hmoty. To sú tie energie, ktoré vytvárajú hmotu, to znamená väzby v atóme, v molekulách, a to sú presne tie väzby medzi elektrónmi, protónmi a tak ďalej a tak ďalej. A toto by možno tak pre začiatok stačilo. A vytočíme si exoceta, ale vytočíme si ho normálne cez telefón, nebudeme ho vytáčať inak, nebudeme ho hnevať. Momentík, už to bude, áno. Takže ešte chvíľu a budete ho mať na dráte. Teda ja ho budem mať na dráte, vy ho budete mať v éteri. To je asi presnejšie. Haló, dobrý deň, počujeme sa. Áno. Výborne, takže zdravím ťa, Exocet, pri telefóne Martin Urmínsky zo Slobodného vysielača. Vítam ťa u nás v éteri. A dnešná téma je energia. Ja sa ti priznám, že trošku som upravil ten názov a ten názov som zmenil na energetický kolaps je nevyhnutný, ak to my nezmeníme teraz. Je to v podstate principiálne to isté, lebo budeme hovoriť o obnoviteľných a neobnoviteľných zdrojoch energie, ale ten názov som zmenil z toho jednoduchého dôvodu, že je dôležité, aby sme trošku viacej burcovali tých ľudí, aby si uvedomili, že tá energia je cecakrát dôležitá. No čo by si nám ty povedal, ako ty vidíš príčiny toho blížiaceho sa energetického kolapsu? Ako to vnímaš ty? Tak ono hlavnou príčinou blížiaceho sa energetického kolapsu, ktorý teda ešte stále väčšina svetovej populácie nepripúšťa, ale teda je nevyhnutný, je to, že v podstate naša civilizácia ako taká vyrástla na rope. Ide o to, že v podstate od objavu ropy sa začalo
počet ľudí na Zemi fakticky začal sa zvyšovať takým tempom, až sme dosiahli 7 miliard, čo by teda nebolo možné bez toho, aby sme nemali nejaký zdroj energie, ktorý by bol schopný nás uživiť. Len teda máme taký problém, že od 70. rokov minulého storočia už vtedy si všimli, že teda ropa nemá nekonečné možnosti a už je veľký problém vôbec nájsť nejaké ložiska, tak prechádzajú pomaly na nejaké tie náhradné zdroje. Len teda to má zase ten problém, že energetická náročnosť ťažby tých náhradných zdrojov je vyššia ako energetická náročnosť ťažby ropy z dechtových pieskov. Áno. To už je samozrejme rentabilné. Áno, tie, a napriek tomu sa tie dechtové piesky, ktoré sa ťažia teda hlavne ako v Kanade a na Aliaške ťažia, aj keď to robí úplne obrovské, devastujúce a proste následky na tú prírodu. Ak niekto videl, ako vyzerá mesačná krajina, tak stačí, keď si no, povedzme dáte tú ťažbu tých dechtových pieskov a vidí, že to je skrátka absolútne ničenie všetkého, čo sa tam nachádza. Aj napriek tomu, že tá ropa, ktorá sa poprosím za dechtových pieskov ako dostáva do našeho obehu, je skutočne jedna z tých najdrahších a ešte k tomu aj nie veľmi kvalitná. Dobre si to pamätám, je to tak? Je to tak, v podstate ťažia to práve kvôli tomu, že cena ropy neustále teda rastie na svetových trhoch, neustále sa zvyšuje dopyt a tým pádom je stále väčší profit z toho, keď teda vyťažia jeden barel ropy. Navzdory tomu, že teda na vyťaženie jedného barela ropy už dneska spotrebovajú 5 až 7 barelov ropy, teda keď sa to zoberie z energetického hľadiska. Jednoducho by potrebovali spáliť toľko ropy, 5 až 7 barelov na to, aby jeden barel vyťahali zo zemi. Takže sme na tom vážne zle, čo sa týka množstva ropy a jej dostupnosti hlavy. No, ja sa ťa spýtam takú možno trošku zákernú otázku. Ako to je s ropou? Vieme vôbec my presne, povedzme, kto má aké zásoby ropy? No, úplne presne to nevieme, ale dalo by sa to vydedukovať z toho, že komu sa snaží USA momentálne dostať demokraciu. Pretože oni tam už nemajú v podstate žiadne také výraznejšie zásoby ropy, ani teda okolo vlastného pobrežia. Väčšinou to býva tak, že kde vidia oni problém, alebo kde ho dokážu vytvoriť, tak tam je ropa. Áno, pretože povedzme si priamo, teda americká ekonomika je najviac závislá na rope, pretože Američania majú príjm v tom, že je tam najviac vozidiel, povedzme, na jedného obyvateľa. A samozrejme sú to všetko vozidlá, ktoré majú vyššiu spotrebu, povedzme, ako majú vozidlá v Európe alebo v iných krajinách. A vlastne aj celé ten ich systém zásobovania alebo aj produkcie potravín je znova závislý iba na rope. Takže v prípade, že by napríklad ropa došla, alebo že by sa nedostávala do Ameriky, ako do tohto nového impéria, alebo že by sa cena nejakým spôsobom výrazne zvýšila, tak by to mohlo mať fatálne dôsledky na Spojené štáty. Fatálne následky znamená hlad, napríklad, pretože ak sa nedostane to tá kukurica, GMO soja k tým kravám, ktoré tam sú v tých veľkových krmniach alebo k tým prasatám, tak skrátka pokapú od hladu a keď pokapú od hladu tieto živočíchy, tak tým pádom samozrejme nejaká časť tejto potravinovej produkcie zmizne. Rovnako to je samozrejme aj s inými povedzme plodinami, ako je pšenica, ktorá samozrejme tiež sa musí sa žať zasa prostredníctvom nejakých mašín, ktoré jazdia na ropu. Je to skrátka celý ten cyklus, ako celá tá americká ekonomika je prudko a brutálne závislá na rope. No a prečo si myslíš, že teda my nevieme presne, že aké sú zásoby ropy? Veď máme tu predsa OPEC, to znamená Organizáciu krajín produkujúcich ropu, a tie dávajú stále nejaké tam tie vyhlásenia, že majú ropu natoľko a také zásoby majú, a tam sa vždy vlastne dohaduje, povedzme, nie cena, ale tam sa dohaduje množstvo, koľko sa vyťaží. Prečo si myslíš, že nevieme presne, koľko toho je?
No tak nevieme to presne, koľko je ropy. Ide o to, že organizácie, ako je tebou spomínaný OPEC, sú obchodné organizácie. Takže oni v podstate, aby nevznikla nejaká panika na trhu s ropou, tak nemajú problém vyhlásiť, že majú ropu aj na 1000 rokov. Pomerne troška striednejší v tých svojich vyhláseniach. Už teda posledná správa, čo bola, tak niekde pri pobreží Škótska sa našlo nové ložisko. A teda ešte podľa toho, koľko tam teda bolo nájdeného, teda bol odhad spravený ropy, tak pôvodne to malo byť, že na 50 rokov a zrazu je to na 15 rokov. Ako teda už konečne začali do toho celého vzorca započítavať aj to, že teda spotreba ropy sa stále zvyšuje. Áno. A teda je to nezastaviteľné. Som veľmi rád, že ste to povedal, pretože skutočne toto je faktom, že my reálne nevieme, aké sú skutočné zásoby, pretože tieto zásoby sú predmetom obchodného tajomstva. Dokonca sú to strategické tajomstvá, pretože ani Arabi nechcú povedať, kto, koľko tam tej ropy majú. Nechcú to povedať samozrejme ani Rusi, pretože tieto informácie by mohli veľmi vážne vyvolať tú paniku. No a preto veľmi často aj nadhodnocujú napríklad ako tieto zásoby, pretože na základe týchto zásob oni môžu dostať povedzme nejaké úvery, nejaké garancie, ako ich podnikateľský plány, samozrejme celý záleží na tom, že to bude všetko rásť, že bude rásť produkcia, že bude rásť spotreba, samozrejme. A teraz, keď zistíme napríklad, že všetky tie plány podnikateľské počnú s Amerikou, Čínou, arabskými krajinami, je proste iba vycucané z prsta, a že si to proste nejaké house numera, ktoré tuto oni napísali s tým účelom, aby dostali povedzme nejaké tie povedzme garancie alebo úvery, a že to je ten podnikateľský model, ako ho majú nastavený, proste absolútne reálny, tak by to samozrejme mohlo vyvolať obrovskú paniku, krízu a môžeme povedať kolaps celého systému, ale pozor, nie energetický kolaps, ale skôr taký ten finančný kolaps. A čo si myslíš teda, aké sú také tie triezve odhady toho, že koľko tej ropy ešte máme približne, ako to je odhadnuté podľa takých tých kvalifikovaných vedeckých odhadov? No, triezve odhady, keby som vychádzal z odhadov zo 70. rokov, kedy sa prvýkrát objavil termín teda ropný kolaps, respektíve ropná kríza, vtedy vedci pri vtedajšej spotrebe ropy odhadovali, že ropa zostáva na posledných 30 rokov. Momentálne teda vieme, že 30 rokov prešlo a ešte stále voľaká tá ropa je. Len teda oni vychádzali z toho kľúča dostupnosti ropy. Dostupnosti je ťažby. Pretože teda v tej dobe ešte sa ako ropné ložisko bralo ložisko, ktoré, kde sa narazí tyčka a vystrekne ropa. Ano. A momentálne sú technológie, ktoré dokážu vytiahnuť ropu takmer z čohokoľvek. Áno. Takže sme, no, kvalifikované by sa to ťažko povedalo, pretože najväčšie ložisko ropy, ako teda ľudí vie, je pod Grónskom, len teda Grónsko má problém, že je teda trvalo zaladnené. Preto aj tieto ropné spoločnosti na jednu stranu ako keby čakali, že kedy sa tam konečne ten ľad roztopí. Aha. A potom, že by preto Grónsko nejakým spôsobom mohli pobiť. Ale pod Grónskom sú väčšie zásoby ropy ako pod Kanánom. Takže tam sú zase pre celý svet na nejakých 50 rokov. Čiže ak by som chcel trošku zakonšpirovať, tak by som sa spýtal, je možné, že oni zámerne povedzme ako túto nejaká taká tá klika, povedzme ako zámerne vyvoláva nejaké globálne oteplovanie za jediným účelom, že kvôli tomu, aby sa tá dostupnosť tohto energetického zdroja bola lepšia, aby sme skratka mali dostup povedzme ako k tej trope, ktorá je pod tým Grónskom? No, nie si ďaleko od pravdy, aj keď teda globálne oteplovanie zámerne takhle podobné nevyvolávajú, pretože je to dosť ťažké. Ale teda minulý rok zistila organizácia Greenpeace nezávislými auditmi u troch najväčších ropných spoločností na svete, čo bol Shell, Texaco a British Petroleum, že viac ako 1 miliardu dolárov ročne tieto spoločnosti dávajú na svoje tzv. Nezávislé výskumy globálneho oteplovania, ktoré teda všetky do jedného jednohlasne zistili, že vlastne žiadne globálne oteplovanie neexistuje. Áno, áno. Čiže
miliarda dolárov skrátka na nejakú PR akciu proti nejakým relevantným vedeckým výskumom, povedzme, nie že ročným, ako, ale povedzme 50-ročným, tak oni skrátka si zaplatia jednu miliardu s tým, že si kúpia povedzme aj nejakých vedcov, kúpia si nejaké štúdie, vykonajú nejaké testovania a len preto, aby v podstate nás oklamali. Áno, najčastejšie títo ich vedci prichádzajú s tým, že v podstate globálne oteplovanie, keby podľa teda vedcov existovalo, tak by sa že oteplovala celá atmosféra. A teda oni vymysleli vzorec, kde porovnávajú troposféru so stratosférou, čo je teda tá vyššia vrstva atmosféry, a teda tá sa už 50 rokov stále ochladzuje. Keď to spočítajú dohromady, tak zistujú, že vlastne globálne oteplovanie nie len, že nie je, ale ešte sa dokonca svet ochladzuje. Mm-hmm. Teda to má takú trošku väčšiu trhlinu, pretože stratosféra sa neotepluje a neochladzuje na základe toho, koľko je tam oxidu uhličitého, ale na základe toho, koľko tam dopadne kozmického žiarenia. Mm-hmm. Ale teda ľudí, ktorí sa nejak tým bližšie nezapodievajú, tak tí môžu bez problémov presvedčiť, že vlastne konšpiračná teória je globálne oteplovanie. Áno. Aj napriek tomu, že už to sú tisíce vedcov, ktorí skrátka skúmajú rôzne následky ako tej ľudskej, čiže antropogénnej činnosti a v podstate už neustále alarmujú ako celý ten svet s tým, že musíme začať brzdiť, že musíme začať sa chovať zodpovedne, že musíme začať používať povedzme tie obnoviteľné zdroje, musíme sa viacej, povedzme, venovať nie deštrukcii, ale skôr nejakej tej symbióze, tak napriek tomu skratka nič takéto sa nedieje a preto práve asi počúvame alebo môžeme čítať, ako som spomínal na začiatku, že tu sú nejaké, že Európe a Česku hrozí ten energetický kolaps, Srbsku, Nemecku, Kalifornii, Anglicku, Brazílii, skratka, že takýmto krajinám ako jednotlivým, samozrejme sa tu to uvádza v tých korpomédiách, že hrozí nejaký kolaps a napriek tomu vôbec nič sa nedieje. Keby sme sa vrátili k tým neobnoviteľným zdrojom, tak tých neobnoviteľných zdrojov je viacej. Okrem tej ropy, tu máme ešte nejaké iné možnosti. A aké sú to ešte neobnoviteľné zdroje? Alebo povedz nám, že čo sú to vlastne tie neobnoviteľné zdroje? Neobnoviteľné zdroje sú v podstate zdroje, ktoré sú fosílneho pôvodu a teda okrem toho tu máme ešte urán, ktorý je teda známym jadrovým palivom. Mm-hmm. Ďalší jeden z tých neobnoviteľných zdrojov, ktorý má dokonca dosť veľkú možnosť uplatnenia sa v budúcnosti, je tórium. To je taký mierne radioaktívny prvok, tiež sa dá použiť ako jadrové palivo, len teda s nižšou účinnosťou a za to dlhšou životnosťou, ako má urán. Mm-hmm. Čiže ak by sme to brali, teda tie sú tie primárne tie zdroje energie neobnoviteľné, čo prírodné, ako sú napríklad uhlie, ropa, plyn, dokonca aj rašelina môže byť zdrojom energie, alebo rôzne také tie piesky, alebo povedzme tie bridlice, respektíve tie veci, bridlicový plyn, ktorý odtiaľ ide. Áno, alebo ako si spomínal, a tá uránová ruda, ako minerálne, a potom tie sekundárne, to znamená, to sú presne tie produkty, ktoré vznikajú na základe štiepnej reakcie, to znamená urán 235, alebo plutónium 239, alebo urán 238, to je ten obohatený, alebo ešte to môžu byť plyny, čiže nejaký ten svieti plyn ako z tých technologických procesov, ktoré vznikajú, alebo ten generátorový plyn, alebo taký ten kichtový plyn, je to skratka viacej. No, to sú v podstate fosílne paliva, len by som sa potom ešte na chvíľu vrátil k tomu bridlicovému plynu, áno? Tam je celkom PR aktivita okolo toho, ktorá teda sa snaží nejakým spôsobom ľudí ukludniť, že však máme. Môžem? Nech sa páči, samozrejme. Veď no, práve preto to máme. Áno. Bridlicový plyn, objavilo sa to v posledných 5 rokov ako veľká reklamná kampaň v podstate na to, že už ropu nepotrebujeme, lebo máme bridlicový plyn. Lenže bridlicový plyn sa získava tým spôsobom, že sa do zemskej kôry pod vysokým tlakom strekuje voda. A nie je voda, iba pozor, to sa strekuje voda s niečím, že? No, mám taký pocit, že je to iba čistá voda. Hmm.
No. Len teda troška to má problém taký, že teda prvé pokusné vrty hrilicového plynu, ktoré boli navrtané, mali jednu spoločnú vlastnosť, že dokázali spraviť zvýšenie tektonickej aktivity v mieste, kde bol vrt vykonaný. Totiž to Bridlica je dosť nestabilná, čo sa týka prasklín a všelijakých seismických problémov. Ono, keď sa do niečoho, čo má držať pohromade, vstrekne voda, tak tá voda funguje ako mazivo a tektonické dosky na tom mieste sa dajú do pohybu. Takže prakticky týmto Bridlicovým plynom, okrem toho, že znečistia spodné vody, z tej tlakovej vody, ktorá sa samozrejme potom aj s plynom vracia naspäť k povrchu, tak dokážu vytvoriť umelé zemetrasenie. Mm-hmm. A toto je teda dosť veľký problém a je to väčší problém, ako keby niekde vybuchol nejaký ropný vrt. Mm-hmm. Čiže tam sa, ten Bridlicový plyn, tam sa odtiaľ primárne ťaží teda metán, áno? Áno. A je to všetko v takých tých väčších hĺbkach, to znamená, no to nie je nejakých 3 metre pod zemou, ale sú tu také tie väčšie hĺbky, to znamená povedzme od 1,5 až do 6 kilometrov. A ako si správne povedal, tak sa tam strekuje voda, ale tým sa samozrejme aj narušuje samotná štruktúra, tá vnútorná tej štruktúry, tá štruktúra tej Bridlice spôsobuje to, ako si spomínal, povedzme ako také tie zemetrasenie, ale ono to spôsobuje aj znečistenie tých spodných vôd. Teda, ako som sa dočítal nedávno, že dokonca aj niektorí tí najväčší propagátori v Spojených štátoch, ktorí samozrejme robia PR a propagáciu tohto Bridlicového plynu, tak na vlastných pozemkoch si vymohli súdny zákaz, aby toto, táto ťažba tam nemohla byť uskutočnená, pretože sa im znehodnotia pozemky a zničí sa im to skrátka. Dobre, no ale čo teda... Demotivácia v zisku nemá svedomie. Áno. Toto sa v spoločnosti v podstate všetko robí kvôli zisku. Aj tá ropa sa ťaží kvôli zisku, pretože dá sa povedať, že tie spoločnosti, hoci ich tu viacej, tak majú spoločne takú nejakú kartelovú dohodu a môžeme kľudne povedať, že to je monopol. Ten ropný monopol, ktorý momentálne ovláda svet, pretože okrem toho, že tú ropu používame na povedzme na výrobu energie, tak ho používame aj na hnojenie, že? To znamená, vyrábame z toho hnojiva, tým zintenzívňujeme využitie pôdy, ale robíme to samozrejme nielen na toto, ale používame ju aj na výrobu plastov napríklad, že? Ktoré nie sú biodegradovateľné, ktoré skrátka tuto vyrábame plastové fľaše, ktoré nás to budú ešte otravovať 500, niektoré možno že až 1000 rokov. No a okrem toho v podstate, keď si zoberie človek priemerné osobné motorové vozidlo, tak iba v jednej pneumatiky je 25 litrov ropy napríklad. Áno. Ešte tam necháme s plastami v interiéri a plastovými. Áno. A to nehovorím o tom, že už tie pneumatiky robíme tak, aby náhodou nevydržali 200 000 km alebo povedzme 500 000 km, ale robíme ich tak, ako aby vydržali povedzme tých 20 alebo prípadne maximálne 50 a robíme ich tak, aby sme potrebovali nie jednu sadu, ale aby sme potrebovali dve, že? Letné, zimné a... Náhodou to malo vydržať 200 000 km, tak by polovička firiem, ktoré vyrábajú pneumatiky, pravdepodobne skrachovala. No ono... Potrebujú dopyt. Ono síce nekrachujú, ale v podstate sa stávajú súčasťou takých tých väčších a ferčích korporácií. Napríklad aj tuto bol kedysi jeden taký nezávislý slovenský výrobca, ktorý už tiež vlastne patrí ako pod nejakú ďalšiu korporáciu. To znamená, tých veľkých výrobcov je tu iba pár a tí postupne kupujú tých menších a je v podstate jedno, či sú na Slovensku, či sú v Indii napríklad, alebo či sú v Číne. Im to je jedno. No a keby samozrejme, je kľudne to časom možné, pretože v rámci ako nejakého toho PR, propagandy, tak vám budú nás presvedčia nútiť, že nie, že iba letné a zimné, že budeme potrebovať ešte aj jarné a jesenné pneumatiky, alebo dokonca možno nejaké príležitostné, to znamená červené, zelené a neviem aké farebné, biele, len preto, aby skrátka dokázali povedzme predať tento svoj produkt. Dobre. Áno, a tým by som prestal predávať, tak by zase povedali, ale tým, že to kupujete a vymieňate, tak tým podporujete zamestnanosť autoservisu. Áno, presne tak. A pneuservis
servisov, autoservisov, udržujete zamestnanosť, v podstate aj keď, keby, ak ste niekto bol alebo nebol v takej fabrike, ktorá robí povedzme tieto pneumatiky, tak je to tam obrovský smrad, čiže veľmi nezdravé životné prostredie ako pre človeka, pretože tam skrátka fetuje ako povedzme okrem tej ropy, tak aj síru ako a rôzne chemické zlúčeniny. Je to špinavá samozrejme práca a keď si niekto myslí, že to je niečo príjemné, tak vôbec nie. Spravte si tam exkurziu, pochopíte, že to je taká hnusná otročina, ktorú síce robia z veľkej časti stroje, ale už len tá pohyb toho človeka alebo povedzme miešanie tých zmesí, tak má veľmi neblahé následky nie na človeka, ale na životné prostredie. Dobre, no a čo teda, hovorili sme trošku o rope, povedal si, že tvrdíme, že tu máme ju na nejakých 30 rokov sme odhadovali. Ja som kedysi dávne čítal, že ich tu možno že na 80 rokov, a to bolo pred nejakými 20 rokmi, to spomínali vtedy, ale s tým, že spravdepodobne nepredpokladali, že tak rapidne bude rásť naša spotreba. Pretože treba si uvedomiť, že doteraz rástla tá spotreba, hlavne samozrejme najviac v tých Spojených štátoch, samozrejme v Európe, a teraz sa tá rast tej spotreby presúva do Číny, rast spotreby sa presúva do Indie, a to sú, ak by som to mal povedať, iba tieto dva štáty majú takmer polovičku, určite jednu tretinu svetovej populácie, to je spolu 2,5 miliardy ľudí. A keď samozrejme títo ľudia začnú žiť pod takým podobným spôsobom, ako žije tuto v Európe asi 500 miliónov ľudí, v Spojených štátoch, no niekto je 300 miliónov ľudí, povedzme, ešte keby sme pripočítali k tomu aj tú Kanadu napríklad, ale tak v tom prípade by to bolo povedzme tých 300, takže nie je to ani 1,1 miliarda. A teraz sa do podobného takéhoto konzumného cyklu dostáva 2,5 miliardy ľudí, ktorí budú chcieť samozrejme znova pravdepodobne mať také isté, alebo aspoň približia sa tým štandardom, ktoré sú tu v Európe, v Amerike. To znamená, tá spotreba nám bude ešte zasa rásť. Myslí si, že toto, ten pribúdanie populácie a pribúdanie spotreby ako tej spotreby týchto fosílnych palív, okolko môže samozrejme zrýchliť povedzme to, ten kolaps, ktorý nám tu hrozí. Je to otázka povedzme 10 rokov, 20 rokov. Aké máš ty informácie o tomto? Ide o to, že v podstate dneska už sa zavádzajú aj v Európe, a teda vidíme už aj v Číne, v Amerike niektoré teda alternatívne spôsoby získavania energie. Takže snaží sa už aj samotný ten systém nejakým spôsobom znižovať svoju závislosť na rope. Teda to tempo je nedostatočné, lebo my by sme potrebovali fakticky každý rok, aby polovica všetkého, čo ide na ropu, bola nahradená povedzme solárnou energiou alebo teda niektorým z druhov obnoviteľných zdrojov energie. Takže nejaký presný empirický výpočet na toto neexistuje. Ono v ideálnom prípade by bolo to, aby sme prešli plne na obnoviteľné zdroje energie a ešte nejaká ropa zostala na výrobu plastov. Áno. No ani to by sme možno nepotrebovali, veď predsa vieme robiť aj tie biodegradovateľné plasty. Napríklad aj z konope, ktoré tie plasty sa dokonca dajú použiť v automobilovom priemysle, sú veľmi pevné a takého rovnako dokonca často aj pevnejšie ako tie plasty napríklad z ropy. A to je obnoviteľný zdroj. No, dokonca vieme robiť z toho konope aj etanol, to znamená zasa nejaké biopalivo, zasa z obnoviteľného zdroja. Takže tam... To má jeden problém. Aký? Problém to má taký, že my vieme vyrobiť plasty aj z rastlín, ako ty správne hovoríš, aj konope. U nás je teda známa repka olejka, ktorá sa používa na výrobu niečoho, čo sa podobá na naftu. Mm-hmm. Keby sme chceli udržať výrobu plastov už len na tom množstve, ktoré sa vyrába dnes, tak my by sme vlastne potrebovali obsiať všetky poľnohospodárske plochy, ktoré máme k dispozícii, len čisto týmito technickými plodinami. Iha, to vážne? Ako myslíš iba na Slovensku, alebo ako tak celosvetovo? Všeobecne na celom svete. Mm-hmm. No, tak tým pádom by sme nemali, jak sa hovorí, čo do huby.
Takže až takéto to je vážne. Takže v tom prípade by sme zasa mali začať nejako rozmýšľať a ísť povedzme skutočne okamžite do tých obnoviteľných zdrojov a tú ropu skutočne šetriť povedzme úplne na iné účely, ako je ju páliť v podstate na to, aby si nejaká fiflenka išla kúpiť ako do noviny do stanku alebo kúpiť ako nejaké cigaretky, tak spraví kvôli tomu 2-3 km miesta toho, aby sa prešla. Čiže aha, asi tak. Aha. Dobre, a aké máme obnoviteľné zdroje? Aké máme možnosti? Tak, taký najznámejší a zároveň momentálne najlepší zdroj energie nám teraz momentálne visí na oblohe, neviem, aké máte u vás počasie. Je to solárna energia a jej deriváty. Medzi teda deriváty solárnej energie patrí napríklad veterná energia, ďalej to teda energia tečúcej vody. V podstate sú to deriváty, tomu hovorím kvôli tomu, že ani vietor, ani tečúca voda by neexistovala bez nejakého toho termického cyklu, ktorý ju sem prináša. To znamená, že fakticky celá naša planéta funguje ako jeden obrovský solárny kolektor a pracuje iba s touto energiou. A teda bol by na čase konečne, aby sme aj my si uvedomili, že máme tu nekonečný zdroj energie, ktorý je prístupný absolútne všetkým a jediný jeho problém je taký, že sa nedá zbaliť do nejakého súda a predať na trhu. Áno. Čiže teraz hovoríš o tom slniečku, o tom slnku. Áno? Áno. No a dokázalo by nás vlastne, iba to slnko samotné dokázalo by spotriť všetky spotreby, ktoré ľudstvo má momentálne? Slnko samotné by to v podstate dokázalo, aj keď teda máme tu ešte niektoré zdroje obnoviteľné, respektíve nevyčerpateľné, ako je napríklad geotermálna energia. Geotermálna energia je v podstate tiež niečo ako derivát slnka, akurát teda pracuje na tom princípe, že nemôže za neho ani tak slnko, ako skôr gravitačné pôsobenie Zeme a Mesiaca. Na väčšine napríklad nášho územia Slovenska máme v hĺbke 300 až 500 metrov vodu, ktorá sa blíži bodu varu. Mm-hmm. Tuto momentálne, kde sa ja teraz nachádzam, tak tu máme jeden prameň, kde má voda 120 stupňov Celzia a využíva sa asi na to, že z hanice tečie do váhu. Mm-hmm. Pretože firma, ktorá chcela urobiť ten vrt, skrachovala, lebo sa nenašli investori. Na toto sa nenašli investori, ako teda našli aké také tie uholné elektrárne napríklad, alebo na akékoľvek tie štiepkové napríklad ako veci, kde sa rúpu povedzme tie 200 ročné jedle, tak na to sa nájdu a na takúto obnoviteľnú geotermálnu energiu nie. No, to je zase iba dôkaz, že tu ľudská hlúposť víťazí. Ja sa priznám tiež, že som kedysi dávnejšie už niekde čítal nejaké závery z MIT. MIT, to sú Američania, jedna z takých tých lepších technologických univerzít. Oni tam spočítali, že máme tuto dostupných tých geotermálnych zdrojov približne za nejakých 13 000 zetajoulov. Okamžite dostupných, to znamená s momentálnymi technológiami, s momentálnymi znalosťami, máme dostupných 2000 zetajoulov a celá spotreba našej Zeme je podľa ich údajov 0,5 zetajoulu. To znamená, v prípade, že by toto nebola obnoviteľná energia, tak 4000 rokov tu máme zdarma geotermálnu energiu a nemusíme skrátka páliť tie fosílne, nemusíme tuto špiniť ten vzduch. Čistá energia. Ale keďže je obnoviteľná, tak keby sme napríklad teraz okamžite prešli na tú geotermálnu energiu, tak nemusíme tak nezmyselne prepravovať tú ropu cez oceány, nemusíme ju páliť v tých nedokonalých motoroch, ktorý sa v podstate už nejakých posledných 100 rokov poriadne nezmenil, stále je to spalovací motor, čiže prečo sa to vlastne takýmto spôsobom deje, prečo sú ľudia takí hlúpi, že miesto toho, aby keď vedia, že tie zdroje dochádzajú, keď vedia, že tá ropa skratka nám robí takéto sekundárne a terciálne problémy, alebo ak tomu hovoria exteritoriality. Prečo sa to deje? Prečo napríklad aj automobilky nejdu do toho, aby vyrobili povedzme autá na elektrickú energiu alebo na nejaký iný alternatívny pohon?
Áno, k tým automobilom by som asi toľko. Napríklad Európska únia, respektíve nie len Európska únia, ale všeobecne automobilky okrem jednej na svete, zvorne tvrdia, že nie je možné vytvoriť nejaký obchodne zaujímavý elektromobil, ktorý by mal väčší dojazd ako nejakých 100 km a teda rýchlosťou by presahoval nejakú 80. V Amerike paradoxne, čo je teda najväčší žrúd energie, je automobilka, na Slovensku chceli otvárať pobočku, nejakým spôsobom sa im to nepodarilo, je to automobilka Tesla. Dokáže vytvoriť vozidlo za cenu, ktorá je porovnateľná s vozidlom tej istej kategórie, s tým, že na čisto elektrickú energiu bez nejakého hybridného systému, ktorý mimochodom viac žravý ako čisto benzínový systém, vozidlo, ktoré má dojazd 700 km, maximálnu rýchlosť má 250 km za hodinu. Všetci ostatní svorne tvrdia, že sa to nedá. To už keď ľudia vedia, že dá sa to a niekto im tvrdí, že sa to jednoducho nedá, tak už len to je samo o sebe, je to základom vzniku nejakej konšpiračnej teórie, o ktorej som síce teraz ešte ani nepočul doteraz, ale tiež to má asi nejaký svoj dôvod. No, keď hovoríš o tých konšpiračných teóriách, tak toto nie je konšpirácia, ale toto je jeden dokumentárny film, ktorý bol natočený v Amerike, v Kalifornii, a natočili si ho sami Američania. Nie je to konšpirácia v tom, pretože tam sú konkrétni ľudia s konkrétnymi skúsenosťami za konkrétne časové obdobie. Bolo to v Kalifornii, ten dokumentárny film sa volá Kto zabil elektromobil. Sú tam pomenovaní aj ľudia zodpovední za to, že napríklad to, čo sa tam stalo. No a predstav si, že oni tam už nejaký v 80-tych, 90-tych rokoch už dokonca vymysleli elektromobil, ktorý mal výborné jazdné vlastnosti, dojazd nejakých 200 km, veľmi rýchlo celkom jazdil, nepotreboval žiadne špeciálne nejaké nabíjacie stanice, ale skrátka normálny človek si ho zaparkoval doma, strčil do zastúky, do garáže, cez noc ako ráno mohol frčať. No, a tieto automobily robila jedna nemenovaná americká firma, ale ona ich nepredávala, ona ich len zapožičiavala týmto klientom a s tým samozrejme, že niektorí ich mali 10 rokov ako a boli veľmi spokojení, chceli si ich odkúpiť, ale vieš, čo sa stalo s tými automobilmi? Počul si o tomto filme? Nepočul som o tom filme. No. Tak si predstav, že oni ich vyrábali, pretože tam mali dokonca nejaké to oddelenie, ako povedzme takéto ekologické, bolo to ešte kvázi nejaká taká vládna politika, vieš, kecalo sa tam veľké reči. Nakoniec im všetky tieto automobily tým ľuďom zobrala tá automobilka späť, pretože to nebolo ich majetkom, bolo to iba v prenajme, tak im normálne zobrali s tým, že to boli funkčné autá, ktoré jazdili, ktorí tu ľudia si chceli nechať. Oni tam chodili štrajkovať, oni tam normálne ako odmietali, skratka, chodili tam protestovať a tak ďalej. Strážili tie autá, lebo oni, ak im ich brali, tým svojim klientom, tak zhromažďovali na jedno miesto a tam mali skratka neustálu ako takú tú stráž, aby vedel, čo s tými autami. No a napriek tomu, že sa snažili zburcovať tú verejnosť, robili skutočne rôzne akcie, tak ich sa potichučku tá automobilka preniesla niekam do púšte, tam niekam do tej Nevady, na nejaké také odľahlé miesto, tam ich chvíľku skladovala a potom tieto funkčné autá, ktoré skratka boli, tí ľudia boli s nimi spokojní, oni všetky zošrotovali. No, to je typické. No, skutočne. A toto není, že toto, tam tie auta vidíte, tam tých ľudí, ktorých používali 10-15 rokov, oni ono hovoria vlastné skúsenosti. To nie je žiadna konšpirácia. On jednoducho tu bol funkčný model, s ktorým boli ľudia spokojní, ktorý jazdil ticho, ktorý v podstate mal celkom dobrý dojazd. A to pozor ešte, samozrejme, ešte keby sme použili skutočne tie novšie technológie, že by sme tam dali tie baterky, ktoré majú, povedzme, lepšiu účinnosť napríklad, alebo ktoré majú ten väčšiu kapacitu, väčší výkon, tak znova by to bolo ešte lepšie napríklad. No napriek tomu, že už 20 rokov dozad takéto niečo bolo, tak takýto spôsobom sa tá automobilka povedzme správala s tým, že oni považovali to pre nich, by nebolo rentabilné a tak ďalej, skratka, tak normálne, potichu, všetky tieto autá
zošrotovali s tým, že to boli funkčné modely, ktoré tu ešte teraz kľudne mohli jazdiť. A tam sú pomenovaní tí vinníci, takže kto bol za to zodpovedný, pretože to samozrejme sa dalo zistiť, lebo tí ľudia sa odvolávali, dávali samozrejme nejaké tie súdne, ako dávali to na súd, súdili sa s nimi, nepomohli si. Takže ak chcete vedieť, kto za tým stojí, že tu používame povedzme tieto fosílne palivá, tak pozrite si tento film. Ja kľudne ten link zavisím na nenásilnom antiteroristu a keď budete chcieť napríklad to vidieť, tak si to môžete pozrieť. A mám tu už aj kamarát Dušky, Dadušky mi už poslal dokonca link na tento dokument, takže ho okamžite teraz vešiam na nenasilného antiteroristu a môžete si to pozrieť, že ako to je. A Exocet, no, už spolu kecáme 3/4 hodinu a patrilo by sa dať si aspoň nejakú pesničku. Zostaň prosím ťa na linke, alebo vypneme sa na chvíľku, ako to vidíš. Dobre, tak zostaň na linke, ja pustím vám inú vlnu featuring Janku Kozákovú a po pesničke pokračujeme, budeme sa baviť ďalej o energiách. Takže ste počuli výbornú slovenskú muzičku, takú, ktorú sa zatiaľ ešte veľmi často nehráva, povedzme v tých komerčných rádiách. A počúvate okrem tej muzičky aj Slobodný vysielač, reláciu Nenásilný antiterorista. Bavíme sa o energetickom kolapse, ktorý nás bude nevyhnutný v prípade, ak nezmeníme svoje chovanie a správanie sa my práve teraz. Na druhej linke, na druhom konci nášho spojenia máme Exoceta, ktorý sa, ahoj ešte raz, a ktorý sa tejto problematike dlhodobo venuje. Spomínali sme solárnu energiu, spomínali sme aj povedzme tú geotermálnu energiu, spomínali sme teraz čiastočne elektromobily. A máme tu ešte nejaké iné možnosti využitia tých obnoviteľných zdrojov? Využitia obnoviteľných zdrojov, no fakticky tie isté možnosti, ktoré máme teraz. Ktoré sme ešte nespomínali, ja som to myslel v tom kontexte, teda povedali sme si o tom slniečku, ty si povedal o tých sekundách, to znamená ten vietor, povedzme dážď, geotermálne, a ešte tu máme nejaké možnosti? Ako máme tu ešte možnosti napríklad pestovať stromy, a teda treba z týchto stromov kúriť, len teda táto možnosť je síce, je to fakticky obnoviteľný zdroj energie, len má troška taký problém, že teda keď sa vysadí les nejaký rýchlo rastúcich topolov alebo pavlónie, to sú teda najrýchlejšie rastúce energetické dreviny na svete, na jednom mieste si ten strom vytiahne živiny a tie potom spaľovaním sa na jednom mieste uvoľnia do ovzdušia. A teda počíta sa s tým, že ďalší strom, ktorý bude rast, tak si ten oxid uhličitý stiahne. Len teda už len tým, že živiny si ťahá na jednom mieste sveta a na druhom mieste dýcha tie svoje splodiny, aj už len tým sa ničí poľnohospodárska pôda, ktorá teda bude najbližšej dobe veľmi dôležitá a vôbec pre prežitie ľudstva. A poľnohospodárska pôda. Toto by bola tá biomasa, ako povedzme tieto, či by to boli povedzme tie pavlónie, alebo povedzme nejaké tie rýchlasujúce stromy. Zase zo skúsenosti vieme, že tieto monokultúry nie sú úplne najlepším riešením, že konkrétne vidíme, čo spôsobilo takéto nerozumné, neracionálne vysadzanie tých monokultúr v Tatrách. Už tam máme druhú kalamitu za posledných nejakých koľko? 2002 či 2003 bola tam tá prvá? Až štvrtý dokonca, no. Takže takto nejako, takže vidíme, že... No, 60 rokov, dve celkom vážne kalamity, ktoré boli aj v Národnom parku. A samozrejme, no, nemôže za to zase nejaká príroda, nemôže za to vietor, môže za to človek, ktorý si zase myslel, že tie rýchlo rastúce nejaké smrečiny ako monokultúrne, že to je skrátka dobré pre
efektívnu ťažbu pre biznis a čo ja viem čo, ako vidíme, že čo to spôsobuje, že nám to v podstate zmenilo tvár a charakter tatier. A existuje povedzme ešte iné biopalivá, ktoré okrem povedzme tých drevín, stromov, čo napríklad také tie etanoly, napríklad, lebo viem, že aj v Brazílii napríklad tam až 18% tých biopalív sa používa ako z celkovej spotreby tej energie. Áno, zároveň tam mizne zažili prales. No. Bioetanol a teda bionafta sú v podstate palivá z obnoviteľných zdrojov, len zase sú poznačené prakticky tým istým problémom, ktorým je poznačená ropa. Že na ich výrobu znova iba treba použiť energiu. Keď idem siať repku olejku, tak zoberiem traktor, ktorý jazdí na ropu, pohnojím to celé s hnojivom, ktorý sa vyrába zase iba z ropy. Ano. Keď tam sú tam nejakí škodcovia, tak tí škodcov zase vyhubím nejakým prípravkom, ktorý je robený z ropy. No. A potom zoberiem kamión, ktorý jazdí na ropu, natankujem do neho ten bioetanol a idem sa tváriť, že som strašne ekologický. Áno. Takže v podstate tieto biopalivá, ktoré sú vyrábané ako teda z nejakého iného druhu paliva, alebo teda repka olejka horí aj sama o sebe. Áno. A teda zase ide iba o tú dodatočnú energiu. Tá dodatočná energia je vyššia ako energia, ktorá sa z toho dá získať. Takže tieto biopalivá nemali perspektívu už v dobe, keď ich vymysleli. A boli na to páni aj z Európskej komisie upozorňovaní, ako sa veci majú. Napriek tomu sa ťažké miliardy nahádzali do toho, aby sa proste vyrábali biopaliva, alebo je to ekologické. Áno. Ekologické to ani najmenšom. Čiže ďalšia blbosť ako ľudská, ktorú samozrejme každú blbosť ako musí posvetiť Európska únia, to je, musím povedať, ako taká tá momentálne najväčšia posvetiteľka k ľudskej blbosti, pretože čo tam oni tvoria tam tí v tom parlamente, europarlamente, tak to skutočne nemá nič spoločne so zdravým rozumom. Tam furt riešia iba nejaké biomasy, LGBT a neviem, kapustu, ako s prepáčením zvyšujú tam nejaké tie energie, povedzme energetický smog a takéto čučpajzoviny, ale v podstate nič poriadne od ťa človek ako čakať nemôže. Takže už vieme... Ano? Najväčší kartel na svete, ktorý má tú výhodu, že dokáže tvoriť zákony a tie sú záväzné, tak čomu sa čudujem. Áno, áno. Čiže na tú biomasu a biopaliva teda radšej zabudnúť a vrátiť sa ako primárne ako k tomu, tej slnečnej energii a povedzme tej geotermálnej energii, ktoré ako sú vhodnejšie na to. A ako to je momentálne s účinnosťou povedzme tej slnečnej energie? A ako účinnosťou dokážeme túto energiu slnečnú premieňať povedzme na tú potrebnú, ktorú my potrebujeme, tú elektrickú? Áno, poslednú správu, ktorú som si teda všimol zhruba pred týždňom to vyšlo, tak sa podarilo prekonať hranicu 16%. 16%? Áno. 16% využiteľnosti slnečnej energie v rámci teda slnečného kolektoru. Pre porovnanie, účinnosť spaľovacieho motora je zhruba 30%, účinnosť dieselového motora je o niečo vyššia, len teda dochádzajú na tieto zdroje. Takže týmito 16% stále v podstate každý rok sa zdvojnásobuje účinnosť solárnych technológií a už teda po presiahnutí 10%, ku ktorým došlo, je slnečná energia lacnejšia ako akákoľvek energia z fosilných palív a aj obnoviteľných zdrojov na báze biomasy. No, ja sa priznám... Chýba je chcieť. No, ja sa priznám, že toto môže vyzerať ako zase nejaká konšpirácia, pretože mám tých informácií v hlave strašne veľa, niekedy už neviem sa to patrať tým zdrojom, že kde to bolo. Ale viem, že som sa niekde dozvedel, že ročne je približne iba v Spojených štátoch asi 5000 patentov utajovaných. To znamená, že tie patenty sú za, povedzme, súčasťou toho patentového práva, ale niekto ich skrátka kúpi ten patent a dá ako podľa utajeniu. No a práve napríklad, že vraj všetky povedzme tieto solárne panely alebo tie nové veci, ktoré majú účinnosť
účinnosť vyššiu ako 20%, že to automaticky ide skrátka presne do toho šuflíka. To znamená, že to ide do toho utajenia, pretože ako si sám teraz povedal, že už keď dokážeme robiť tú 16% účinnosť, že už to je skrátka najlacnejšia energia, ako dokážeme vyrobiť, povedzme v porovnaní s tými ostatnými. A teraz si uvedom, že by sme tu mali, alebo už tu kľudne sme mali mať 20 rokov možno túto solárnu energiu ako s účinnosťou vyššou ako 20%, tak si predstav, že čo by to bolo už vtedy. No však jediné, čo tomu vadí, je moc peňazí. Áno. Keď produkujú ropu, majú peniaze z toho, že produkujú ropu, tým pádom si dokážu zaplatiť odkúpenie akéhokoľvek patentu za mlčanie. Áno. Čiže to sú aj také teórie, že títo vynálezcovia, že ich strieľajú a robia sa nejaké automobilové nehody fingované, to nie je pravda, tam je jednoducho iba o tie peniaze. Áno. Jednoducho, keď tam nejakému vynálezcovi ponúknú miliardu dolárov, tak ostane ticho a hotovo. Presne tak, presne tak. Čiže toto je ten problém, prečo nám hrozí ten energetický kolaps, pretože celý tento systém je, ako je nastavený a poháňaný ako to ľudskou chamtivosťou a nenásytnosťou a nepoužívame skrátka ako nejaké racionálne, povedzme ako tie postupy, nepoužívame postupy, ktoré by nás dokázali od tejto energetickej závislosti oslobodiť, povedzme týchto fosílnych palív, ale naopak zbavujeme sa všetkých takých tých možností alebo utajujeme tie možnosti, ktoré by boli priamo konkurenčnou ako komparatívnou výhodou ako, alebo by boli priamo konkurenciou povedzme tejto rope alebo tomuto plynu, len skratka preto, že na tento plyn je tu nejaký kartel, ktorý má skratka na neho monopol a ktorý na ňom robí neuveriteľné prachy, ktoré takýmto spôsobom dokáže nielen ako zarábať, ale dokáže ovplyvňovať, áno, povedzme aj hospodárstvo ako celých kontinentov a dokáže v podstate takýmto spôsobom kľudne ovplyvňovať možno, že aj, a to sa zase nebudem povedať, napríklad aj a povedzme nejaké vojnové konflikty, lebo ak máte nejaký vojnový konflikt a zrazu ako jednému z tých, z tých partnerov, ktorí tam bojujú, zastavíte povedzme tú hadicu, vstúpite na hadicu, ktorá tam povedzme dáva ropu, energiu, tým pádom ten človek ako veľmi ťažko môže vyhrať, pretože to už v momentálnej situácii, keď potrebujete stíhačky, tanky a tak ďalej, tak ťažko budete vyhrávať, ako keď budete na nejakých koníkoch alebo na nejakých bicykloch, kolobežkách utočiť. Že? No, takže pomaličky prichádzame ako k tomu jadru problému, čiže toto je zasa nejaké klasické systémové zlyhanie. To znamená, tento systém je vlastne zasa nám ukazuje takú tú sebadeštrukčnú tvár, že napriek tomu, že vieme, že robíme zle, tak nedokážeme sa postaviť ako zatiaľ, keď to neuvedomujú tie obyčajné ľudia, postaviť ako tej moci, tej vrchnosti, klepnúť im po prstu a povedať, viete čo, ako nie, skratka takto to ďalej nejde, budeme to robiť inak, musíme skratka túto sa zbaviť, povedzme, tej závislosti na rope, na fosílnych palivách, treba to odložiť, uchovať pre budúce generácie a treba tu sa uskromniť, povedzme, na pár rokov, na desiatky rokov a ísť robiť, povedzme, tú energetickú politiku tak, aby sme skrátka tu neplýtvali a aby sme tu skrátka používali presne tie zdroje, ktoré sú obnoviteľné a ktoré neškodia tomu, povedzme, prostrediu. A keď sa ešte vrátim k tomu soláru, všimol si, ak tu teraz rastú tie rôzne solárne parky. Čo by si k tomu povedal? No tak ako to, že štát podporil, oni to pôvodne podporovali tým, že mali vyššiu výkupnú cenu energie, takže podnikateľský sektor si povedal, že je to dobrý nápad momentálne, tak vytvorili solárne parky prakticky na celom území Slovenska sa dajú nájsť fotovoltaické elektrárne. Aj tuto pri mne neďaleko je jedna. Potom sa stalo to, že neviem, či Európska komisia alebo tiež niečo z vrchu prišlo a povedalo, že teda nie, že nemôžu sa zvýhodňovať nejaké tie obnoviteľné zdroje na úkor neobnoviteľných a výkupnú cenu stlačili natoľko, že niektoré tie
fotovoltaické parky už zývajú prázdnotou a prakticky sú pred krachom. Hmm. Ináč, to je zase ďalšia blbosť, ako, ktorú vidím, pretože tiež som videl rôzne také tieto solárne parky, či už v Čechách, alebo teraz dokonca aj tam na východnom Slovensku, v takých tých krásnych ako údoliach. Zasa staviame to na zelených lúkach, ktoré sa oplocujeme, zasa to tam postavíme, tento solárny park, kamery tam nasúkame a pritom tu máme obrovské metre štvorcové, povedzme striech napríklad, alebo všetky také tie supermarkety, ktoré tuto existujú, tak automaticky každý supermarket by musel mať povedzme povinne strechu urobené z tých solárnych panelov, ako ak musel by tú energiu dodávať povedzme automaticky do siete. Rozumieš, čiže toto, takéto možnosti prečo nevyužívame, prečo to robíme takým spôsobom, že tuto sa kúpi nejaká pôda, zase sa tam oplotí a robíme to solárne parky, prečo to je takto zase? Pretože poľnohospodárska pôda je lacnejšia a tí, ktorí už si postavia tie supermarkety a podobné záležitosti, tak to najmenej, čo ich zaujíma, je to, aby sa nejakým spôsobom dosiahla nejaká energetická nezávislosť na fosilných palivách. Presne tak, tuto sa... Jedna z technológií, teraz tiež nedávno som to padal niekde na nejakom serveri, vytvorili proste dlaždice, z ktorých sa dá vytvoriť cesta a tieto dlaždice tam je o sebe fotovoltaická elektráre. Áno, videl som to. Na tú diaľnicu, ktorá je z toho vyrobená elektromobily, a tie elektromobily by sa jednoducho dokázali sami seba nabíjať počas jazdy nejakým prenosom energie, napríklad teda, že by bola pod vozidlom cievka a pod tou cestou fotovoltaickou ďalšia cievka. Nedá sa to, lebo peniaze. No jasné. No, počúvaj ma. Chcel by som, tuto máme nejaké otázky od poslucháčov, ktorým som povedal, že v prípade, že dajú nejakú dobrú otázku, že dostanú do mňa odmenu, že dostanú do mňa CDčko, tak tuto sa Peter pýta, možno to bude moc komplikované, tak ale napriek tomu skús odpovedať. Pracuje sa aj na bioizopréne, takzvanej pneumatik, alebo to je z pneumatike z rastlinnej celulózy. Zaujímavý je aj druhogeneračný etanol, to je etanol z rastlinného odpadu. Pre ten nie je nutné siať iba technické plodiny. A počul si konkrétne o týchto veciach? Tak etanol z druhotného pôvodu, je to v podstate to niečo obdobné, ako keď sa z rastlinného odpadu vyrába metán, ktorým sa tiež samozrejme dá kúriť. Ten rastlinný odpad, z ktorého sa dá vyrobiť aj ten etanol a podobne, rastlinný odpad patrí do pôdy. Je to fakticky, je to organické hnojivo. Keď ten rastlinný odpad použije niekto na výrobu energie, tak z toho rastlinného odpadu zostane zvyšok, ktorý je už ďalej nepoužiteľný. Pretože teda obsahuje buď nejaké baktérie, alebo respektíve neobsahuje nič iné ako zvyšky toho, čo tam do tej pôdy malo ísť. Napríklad, taký dobrý príklad je v Číne púšť Gobi. Tá sa rozširuje a snažia sa tam neustále dosadzať nejaké stromy, nejaké kroviny a snažia sa z toho opäť urobiť prírodu, tým, že ona tá púšť sa nerozširuje len tak sama od seba. Tá púšť sa rozširuje preto, pretože tam sa dlhé roky veľmi intenzívne farmárčilo, stále sa tam vyrábali veľké množstva rastlinné výroby jednoducho, až sa tá pôda dezertifikovala. Ona sa prakticky premení na holú púšť len kvôli tomu, že už tam jednoducho nie sú žiadne živiny, ktoré by mohli zásobiť tie rastliny, ktoré by sa tam dokázali udržať. Ďalšia vec, nie je tam žiadna celulóza v tej pôde, takže neudrží vlhko. Áno. Nie sú tam žiadne huminové kyseliny, takže tam nie sú ani baktérie fakticky v tej pôde. Áno. No, toto je pravda. Je slnko jednoducho nenahraditeľné. Kde si som zachytil, neviem, či to náhodou nebolo vo filme 11. hodina, kde tam vystupovalo tých cez 50 vedcov, ktorí hovorili ako o tých obrovských problémoch, ktoré sme túto vlastnou činnosťou spôsobili. Tak tam bolo skonštatované, že už sme zničili 30% pôdy na Zemi
A samozrejme tá deštrukcia prebieha, napríklad aj u nás prebieha teraz, máme tu napríklad dánske firmy na Slovensku, ktoré tuto majú cez povedzme tie akciovky, SROčky ako nakúpenú už pôdu, na ktoré intenzívne hospodária a práve intenzívne takým spôsobom, že oni až 4-krát viacej hnoja povedzme ako tú pôdu, aby dokázali ako rýchlosne vybuchať ako ten potenciál, aby dokázali s nej vybuchať všetky tieto živiny rýchlo a samozrejme takýmto spôsobom ju dlhodobého hľadiska deštruujeme. Takže toto je tiež jeden z faktov. No, mám tu ďalšiu otázku. Táto otázka prišla cez Skype z Čiech. Petr Hojsík se ptá, je to česky. Dobrý den, rád bych vám přiblížil, jak to vypadá v Norsku se spotřebou paliv, benzín, nafta. Žiju tu už nejaký čas a Norové nemajú dôvod šetřiť prírodné zdroje. Voda, elektřina, ropa. Z pohledu mest, jaké tu vydelávajú, sú tyto zdroje veľmi levné. Průměrná hodina vám zda dovoluje kúpiť si 12 litrů paliva, benzínu, nafta. Pro srovnání průměrná hodinová vzda v Čechách dovoluje kúpiť 2,5 až 3 litry paliva. Šetření tu není in a pokud bohaté státy, přestože se ropa těží na jejich území, začnou šetřit chudé státy, to šetření moc nevytrhnou. No, čo hovoríš ty na tento príklad z Norska? No, že sme zase u tej ekonomiky. Áno. Sme u tej ekonomiky a teda to, že ľudia nemajú dôvod niečo robiť, je spôsobené tým, že ľudia ten dôvod nemajú kvôli tomu, že navzdory tomu zase majú dôvod byť závislí na všetkých značkách oblečenia, na to, aby si dobre pošmákli na niečom. Nejde tu o to, že ktorá krajina si niečo môže dovoliť alebo nemôže. Tento problém, keď teda nastane kolaps, sa bude týkať celého sveta, včetne Dánska, ktoré teda je jednou z ropných veľmocí a preto si tam tí ľudia môžu dovoliť kúpiť viac benzínu. Áno. Áno, toto je, to, konkrétne to bolo o tom Norsku teraz, ak som dobre si pamätám, áno, bolo to o Norsku. Takže je to pravda, že nemôžeme tento problém posudzovať už len nejako tak lokálne. To znamená, nemôžeme pozerať na nejaký blackout v Nemecku alebo nejaký povedzme energetický kolaps v Brazílii alebo v susednom Česku. To sa týka nás všetkých, pretože my nedokážeme sa odsťahovať niekam inám, presťahovať sa na Mesiac napríklad alebo niekam na Mars. Skratka, to sú reálne veci. Ani dokonca nevieme ešte presne určiť, že ktorá planéta najbližšie okolo nás je obývateľná, ale to sú vzdialenosti, ktoré zatiaľ ako v rámci našich schopností a technológií nedokážeme zatiaľ prekonať. A pozor, samozrejme práve tieto zdroje, táto energia, ktorú my teraz tu míňame na úplne blbosti, úplne na nejaké tie kraviny, tak tá sa niekedy v budúcnosti bude strašne hodiť. Pretože takéto nejaké cestovanie prípadne, tak samozrejme bude určite energeticky náročné. A aj keď samozrejme je logické, že prejdeme časom na, teda ak to samozrejme tá ľudská blbosť tu úplne zvíťazí a nezačne po sebe strieľať nejakými tými biologickými, chemickými a jadrovými zbraňami, tak časom určite prejdeme na 100% na tieto obnoviteľné zdroje. Ale ten čas pracuje proti nám, takže malo by to byť vlastne logicky čo najskôr. Aké vidíš ešte ty možnosti? Ty sám ako napríklad sa správaš ako voči nejakému tomu, povedzme, tej minimalizácie tej spotreby energie. Aký máš ty osobný prístup k tomu? No, osobný prístup mám taký, že napríklad, keď som zháňal nejaké auto, tak najprv som pozeral po hybridných vozidlách, ale keď som zistil, že napríklad Toyota Prius má reálnu spotrebu paliva 7,5 litra benzínu na 100 km a teda nič s nižšou spotrebou, čo je hybridné, neexistuje, tak som sa rozhodol pre diesel, ktorý žerie 3,7 litra, aj keď sa mi všetci smejú, že aké mám slabé auto. Áno, áno. No, ďalšia vec, čo sa týka energie, napríklad aj tejto biomasy. Je oveľa logickejšie použiť biomasu na zateplenie budov, ako používať ju na vykurovanie. Pretože v zateplení budov tá biomasa vydrží celé roky a ušetrí také množstvo energie, ktoré by, keby sa prešlo na 50% biomasu a 50% fosílne zdroje, tak by nemal šancu. Napríklad
slamou sa dá veľmi dobre zatepliť. Áno. Momentálne to na tom pracujem práve. Áno, ty si robíš takýto slamenný? No to je... No, slamený nie, to je starý tehlový dom, ale teda slamená izolácia. No super, tak to v tom prípade pošli fotografie. Veľmi rád sa pozriem, že ako sa ti darí, ako to vyzerá a potom budeme sa musieť o tom niekedy to porozprávať, pretože mňa toto tiež zaujíma, ako si spraviť nejaké takéto a povedal by som maximálne energeticky nenáročné a jednoduché nejaké takéto bývanie. A toto možno, že bude zaujímať aj viacerých ľudí. No, máme tu ešte ďalšie otázky od našich poslucháčov na e-maily, ale ja by som znova pustil nejakú pesničku najprv, aby sme zahrali si aj nejakú hudbu a po tej hudbe budeme pokračovať. Dobre? Zostaň prosím ťa na linke zatiaľ. No, výborne, takže tentokrát si pustíme Mukata do po zemi kráčať. Treba si uvedomiť, že to chodenie po zemi, tá chôdza je najprirodzenejší náš spôsob pohybu. Nechodiť ani autom, ani na bicykli, ani lietať, aj keď to je všetko krásne, aj bicykel povedzme aj perfektne, ako to je zážitok ísť na nejakom aute rýchlo, ale to kráčanie po zemi je najmenej energeticky náročné, čo týka planéty, ale je to hlavne pre nás zdravé. Tak preto ľudia srte už ako nejazdíte ak tí dilinovi autom, pretože ja keď chodím stopom, tak vidím, že 80% aut, ktoré tuto jazdia, tak tam sedí jeden šofér, to znamená absolútne nevyužité, prázdne. A napriek tomu napríklad debilovia prázdne, tak to ako nezastavujú, pretože sa boja, sú asi vystrašení. Ale zase musím pochváliť tí dobrí ľudí, ktorí samozrejme vždycky tí dobrí človek zastaví. Takže púšťam Mukatádo po zemi kráčať a po ňom budeme sa ďalej rozprávať o energiách s exocetom. Áno, je to tak, žijeme v sebadeštruktívnom systéme. Tá sebadeštrukcia je spôsobená tým, ako využívame energiu, ako ju ničíme, ako používame fosílne palivá, miesto toho, aby sme používali obnoviteľné zdroje. Bavíme sa v nenásilnom antiteroristovi dnes o energiách, o tom, ako nás čaká nejaký energetický kolaps. Na druhej strane máme exoceta, ktorý nám hovorí veci, ktoré by ste mali vedieť, mali by ste ich počuť, mali by ste tieto informácie samozrejme šíriť ďalej, to znamená hovoriť o tom s inými ľuďmi, informovať o tom, že skrátka takto to skutočne ďalej nejde. Musíme zmeniť úplne všetko, musíme zmeniť zbaviť sa tejto energetické závislosti, musíme zmeniť našu sociálnu štruktúru, musíme zmeniť túto toľko vecí, že skutočne žijeme v krásnej a fantastickej dobe. Exocet, ja ťa znova vítam medzi nami, počujeme sa, že? No máme tu ešte nejaké ďalšie otázky, tuto nám píše naskákol nám to toho veľa, takže poďme, ropa na prepravu vzduchu a píše nám Rado. Ahoj Martin, chcem poslucháčom pripomenúť jednu vec a ty ju rozober tiež, ak máš k tomu čo povedať. Jedným zo spôsobov plýtvania ropou je spaľovanie v motoroch dopravných prostriedkov, ktoré zásobujú obchodné reťazce potravinami zabalených do pekných obalov, ale naplnených len čiastočne. Ako typický príklad uvediem zemiakové čipsy, konkrétne Slovakia chips. Všimol si si, že ich množstvo vo vrecku každým rokom klesá? Avšak vrecko, ak sa nezmenšuje, určite sa nezväčšuje. Pokračovať by sa dalo nepreberným množstvom tovarov, jogurty a detské tvarohové pochuťky zabalené v neprihľadných plastových teglikoch, syry, nápoje, výživové doplnky v podobe tabliet, žuvačky a tak ďalej a podobne. Keď to zhrniem, výrobcovia v podstate čohokoľvek, ale najmä potravín, zabalia svoj tovar do veľkého obalu, aby opticky vyzeral väčší, teda lákavejší na pulte. To, že v kamiónoch sa do obchodných reťazcov vozí vzduch v rámci dosiahnutia čo najväčšieho zisku,
to nikoho neserie. Hlavne, že logistické centrá zamestnávajú ľudí, ktorí naplánujú čo najefektívnejšiu prepravu vzduchu, tovaru. A napríklad veľakrát pri kúpe a otvorení nejakého jogurtu som mal pocit, že jeho cena je vypočítaná najmä z nákladov na jeho zabalenie, lebo tá šprtka jogurtu by predsa nemohla toľko stáť. Samozrejme, že po takej skúsenosti daný tovar naširoko obchádzam a bojkotujem. A takto by to mali robiť všetci spotrebitelia. Problematike veľkých obalov sa venuje stránka D-Test, podnety a fotky tovarov tam môžu posielať samotní spotrebitelia a upozorniť aj ostatných. Zdravím ťa, Rado. Rado, ďakujem. Veľmi dobrá, veľmi správna pripomienka. Ľudia, fakt, páni spotrebitelia, bojkotujte, nekupujte skrátka tovary takéto. Minimalizujte svoju spotrebu. Toto je tá cesta, ktorá nás môže začať ako meniť túto spoločnosť. Zníženie tej vlastnej spotreby je jedno z cest. Čo hovoríš ty na to, Exocet? No, hovorím, že teda je to veľmi dobrá pripomienka. Ešte by som k tomu dodal, že existuje taký vtip o týchto čipsoch, ktoré spomínal poslucháč, že kúpim si sáčok vzduchu a naraz pozerám a nejaký blbec do ňoho hodil čipsy. Takže alebo jeden čips dokonca, nie? Tak za chvíľku sa budú predávať po jednom, kľudne. No. Tak je to úplne možné. Áno, lenže tieto supermarkety, bojkotovať supermarkety je veľmi dobré, keď človek býva na dedine. Áno. Keď býva v meste, kde supermarkety fakticky zlikvidovali akýkoľvek menších predajcov, konkurenciu, áno. Áno, alebo výrobcov ako takých, s tým, že teda kupujú za dumpingové ceny, aby tie z výrobca vôbec mohol prežiť, tak musí jednoducho dodávať do supermarketu. Bojkotovať samotné supermarkety. Ale v meste ťažko. Existujú spôsoby, ako znížiť svoju závislosť na supermarketoch. Napríklad teda kamarát Jan Šlínsky, ktorý už bol spomínaný aj v Slobodnom vysielači, má veľmi dobrý systém na distribúciu, tá výrobu a distribúciu zelenín. Len má taký problém tento systém, že nemôže si človek prísť niekde do obchodu, zobrať to z regálu a hodiť si to doma na tanier. Áno. Je to systém, ktorý vyžaduje nejaké skladovacie priestory a vopred musí človek vedieť, koľko toho bude potrebovať. Áno. No, pána Jana Šlínskeho by som veľmi rád privítal u nás v relácii. Už o tom diskutujeme, takže pevne verím, že sa rozhodne a príde medzi nás a porozpráva nám o permakultúre alebo o tom, čo robí. Chcel by som upozorniť poslucháčov, že zbytočne teraz volajú, mám tu niekoľko zmeškaných hovorov, ale mám zapojený druhý telefón, takže telefóny dneska nezdvíham. Dneska môžu byť otázky iba cez e-mail alebo cez tie komenty. Tých otázok cez e-mail je tu dosť. A píše nám tuto Petr Sládek. Ahoj, je fajn, že vôbec mluvíte o energii. Poslední léta se neustále hledá, jak vydojiť ze země ešte něco, co nám udrží všechny veľkovily prdelvozy. Namísto toho, aby lidé hledali potenciál ve vlastní skromnosti, třeba eliminací nebo nákupem úsporné ledničky, tak pořád staví ty větrné farmy, z čeho vznikla stejná obludnosť jako několikopatrové silnice v Šanghaji. Všechno je to jenom o penězích a o trocích. Dokud nepřekonáte sami sebe, vždy finančníci budou velit vám. Nejmín to chápu spasitel světa, co všude hovoří a žijou sami v luxusu. Nemusíte tu žít doslova na stromech, ale tak rozmáchle, jak to teď, to samozřejmě nelze. Bez udržování dojených chudých superbohatými. Jediné, co lidem zbývá, je urvat si kus zdrojů pro sebe a ne pořád sedat na lep obchodníků s předraženýma hrncema, ještě lesklejšíma autama a vilama. K životu potřebuješ jen pitnou vodu, vzduch, kus hlíny, kde vyroste jídlo, slunce a v našich šířkách ještě nějaký příbytek a trochu tepla na zimu. Všechno ostatní, jako cigarety, alkohol, super auta, super baláky, super děvky jsou stejné zbytečnosti, které mi si ti nahoře kupují duše těch duševně slabších dole. Tak tohle napsal Petr z Prahy. Petře, děkujem, já s tím musím souhlasit slovensky nebo česky. A máš tomu něco?
No, ja s tým souhlasím taký. Súhlasím s tým asi do tej miery, pokiaľ sa dá uskromniť. Hovorí tá píše, že čistý vzduch, čistú vodu. Čistý vzduch a čistá voda sú dnes veľký problém. Áno. Ďalší problém je taký, že áno, každý má tú možnosť sám sa odstrihnúť od systému. Ale aj keď sa odstrihne od systému, ešte stále to neznamená, že by musel byť nejako extrátom zle, že jednoducho obývať nejakú chatrč na nejakom kúsu pozemku. Ja mám napríklad osvetlenie v celom dome. Svojom má 60 W, čo je prakticky príkon jednej obyčajnej žiarovky. Tak to až perfektné. No, je to taká nízka energetická náročnosť, že si to jednoducho môžem dovoliť svietiť. Nejde iba o to uskromniť sa, ale teda vedieť využívať aj tie alternatívy, ktoré sú už teraz k dispozícii. Sice napríklad žiarovková lobby teraz prišla s takým tvrdením, že diodové svietidlá, že majú nejakú spektrálny problém, že narúšajú hodnotu melatonínu v krvi, len teda potom, keď si to človek tak zoberie, tak čo robia vlastné žiarovky, to isté. Najhoršie sú úsporné žiarovky. Hej. Tie majú síce energetickú úspornosť pomerne vysokú, porovnávateľnú s diodovými žiarovkami, len teda keď sa rozvíjú, tak je zase problém s plynou ortuťou. Áno. No, k týmto žiarovkám tak zasa unikol takýto jeden podobný film na STV 2 dokonca bol na slovenskej televízii. Volalo sa to Žiarovkové spiknutie a tam je to presne napísané, akým spôsobom tento sebadeštruktívny systém to robí. To znamená, že sa miesto toho, aby sa robili žiarovky, ktoré vydržia 100 rokov, ktoré takéto už pred 100 rokmi existovali, tak sa robia žiarovky, ktoré vydržia tak 1000 hodín. Viete, ako... To je súčasť plánovaného zastarávania. To áno, je áno, presne. Planet Obsolence, plánované zastarávanie. No, máme tu ďalší e-mail od Luboša Nikla, energetický kolaps. Dobrý, riešenie by bolo v atómoch, ľudstvo je ale momentálne osprostené svetovým systémom. Ak dáte riešenie, ľudia vás budú buď zosmiešňa, alebo zlikvidujú. Museli by sme najprv sa zaoberať svojim duchovným odpadkom, ako sa správa dnešná spoločnosť. Primitívne správanie, primitívny výsledok, skúste niekomu povedať pravdu, napríklad to, že v potravinových reťazcoch je 80% nekonzumovateľných potravín, alebo že súčasní lekári spolupracujú s farmakomafiou. Momentálne to väčšine vyhovuje, takže sa nič meniť nebude, pokiaľ sa to nebude týkať priamo každého z nás osobne. Ďakujem za super reláciu, Luboš. No, zasa musím povedať, trefný koment, nie je to otázka, ale je to tak. Zasa je to iba čisto na nás, pokiaľ my sa dokážeme a zbaviť toho strachu, pokiaľ my dokážeme odmietnúť poslušnosť, postaviť sa tomuto systému, tak sa nič meniť nebude. Musíme skrátka nájsť tú silu v sebe a dokázať. Prvé, čo potrebujeme zbaviť na ceste k nejakej takej tej dlhodobej udržateľnosti nášho druhu, je vec, ktorou trpia prakticky všetky živočíchy na tejto planete, včetne nás. Áno. A to je energetická náročnosť samého seba. Proste jednoducho človek, tak ako všetky ostatné živočíchy, preto aby sa cítil v pohodlí, tak potrebuje mať čo najviac toho, čo je najlepšie prístupné a čo najmenej toho, nad čím musí rozmýšľať a spalovať svoju vlastnú energiu. Takže, ako by povedal klasik, tak myslenie boli. Áno. Ono myslenie nebolo, ono myslenie sa dá natrénovať. Tak... Stačí jednoducho sa ponoriť do tohoto problému a riešenie si už každý nájde svoje vlastné. Presne tak. Presne tak to. Presťahovať sa niekam do mesta, do 10-poschodového paneláku bez prístupu k možnosti akýmkoľvek spôsobom ovplyvniť svoju energetickú potrebu. Áno, súhlas, to aj s tým, že to myslenie bolí, skrátka ľudia tam sedia ako pred tými onými bedňami a príjmajú tam ten televízny signál ako a všetky ich názory vlastne počujú, im tam povedia z tej televízie, tak ľudia konečne sa spamätajte, ako už vypnite tie bedne, nečumte do toho, radšej sa choďte porozprávať s nejakým normálnym človekom ako o týchto veciach, radšej šírte dobré myšlienky, ktorým veríte, ako radšej majte nejaký vlastný názor.
ako a snažte sa robiť niečo vo svojom okolí, informovať o tom, čo sa tuto deje, pretože keď budete len počúvať ako to, čo tam trepú s prepáčením, ako tie zmalované nejaké tie fifleny, ako a nejaké taký tie celebriťky, tak to skratka toto skončí zle. Máme tu ďalšiu otázku, inžinier Peter Gojdiš nám píše: Dobrý deň, zapol som si vás trošku neskôr a neviem, či už padla otázka ohľadom voľnej energie. On nám tu poslal nejaký link, ktorý tu je, ktorý sa tohto týka. Čo hovoríš na tú voľnú energiu? Aké máš o tomto informácie? No, po tom, čo som od 2008 do 2009 sa pokúšal na takovej jednej stránky na internete, ináč je veľmi dobrá stránka, ktorá sa zaoberá práve voľnou energiou, volá sa PESWiki, ako Pure Energy System Wikipedia. Snažil som sa postaviť niekoľko kusov zariadení, ktoré by mali produkovať voľnú energiu, takých zariadení, ktoré sa dajú vytvoriť z dostupných vecí, ktoré nájdete niekde v šuflíku. Voľná energia jednoducho nefunguje. Prvý aj druhý termodynamický zákon sú neporušiteľné. Nie sú to zákony, ktoré by robila vláda. Toto sú jednoducho fyzikálne zákony. Síce druhý termodynamický zákon bol relatívne porušený tým, že bolo vytvorené perpetuum mobile druhého typu, čo je vlastne tepelné čerpadlo, ktoré teda je bežne používané už dnes, ale teda jeho účinnosť je iba nejakých 120%, takže teda je 120% over unity. Ale proste prístroj, ktorý by dokázal vytvoriť energiu z ničoho, nie je možný. Dá sa vytvoriť energia z hmoty, nedá sa vyrobiť energia z ničoho. Áno. Čiže toto je tá slepá ulička, ktorá bohužiaľ, ako sa aj tieto nesprávne alebo informácie, ktoré sú odporujú fyzikálnym zákonom, sa medzi nami šíria. A treba si to zodpovedne naštudovať, treba sa poradiť s odborníkmi, nebáť sa, spýtať sa, aj keď sa spýtate blbosť, tak keď sa spýtate tú blbosť, tak budete hodinu blbcom, ale keď sa nespýtate, tak budete blbcom, hlupákom celý život, pretože nebudete poznať tú odpoveď. A kto tomu aj tak neverí, nech si to postaví. Áno, nech to skúsi sám, samozrejme. A treba sa veriť tým informáciám, že máme tu slnko, máme tu geotermálnu energiu, máme tu vietor, máme tu prílivové vlny, máme tu povedzme iné možnosti. Využívajme tie reálne možnosti v prospech nielen nejakej tej korporácie, ale v prospech ako ľudí, ktorí tuto žijú, čiže v prospech nás všetkých. Ďalej, máme tu otázku, Peter Slovák sa pýta: Pozdravujem vás v štúdiu, energetickú náročnosť môžeme znížiť zvýšením dane na elektrinu, plyn, získané prostriedky dať na podporu obnoviteľných zdrojov v domácnostiach, tak aby sa vracala DPH na tieto energeticky úsporné investície. Čo vy na to, píše Peter Slovák? No, ja tvrdím, že určite nie. S energiou je to ako s cigaretami. Áno. Keď zničia cenu cigariet tisíckrát, tak tisíckrát si budú tí ľudia, ktorí sú závislí na nikotíne, aj tak kupovať. A ďalšia vec je taká, že keď z niečoho sa dá zvýšiť DPH, tak to DPH je používané na všetko iné, len nie na to, čo by teda nejaká tá reprezentačná vzorka ľudstva potrebovala. Áno. Hej, napríklad teda, no, nechcem uvádzať konkrétne príklady, ale viem, že vyše 1 000 000 eur išlo na výskum rozmnožovania vidier. Áno, áno, áno. No, ja vám to poviem takto, súhlasím zasa, ako dane toto neriešia a určite nie DPHčka, pretože to je daň z potreby. To znamená, čím viacej človek spotrebováva, tak tým viacej platí štátu za tú svoju vlastnú spotrebu a tým vlastne iba roztáča samozrejme ako ten nekonečný cyklus tejto spotreby. To znamená, musíme rozmýšľať úplne iných intenciách, ako zabudnúť proste na túto Ponziho schému, na tento monetárny systém. Tie korene v tejto sebadeštrukcii práve sú v tom monetárnom systéme. Bavili sme sa o tom, pamätáš sa, takže vieme, že tie systémové zmeny musia byť komplexné, to znamená nielen zbaviť sa energetické závislosti, ale aj zbaviť sa na závislosti na peniazoch, pretože bohužiaľ toto je tá najväčšia závislosť, ktorú tu systém vytvoril, že ľudia, všetci ľudia tuto sú závislí na peniazoch a tí, ktorí hovoria, že oni žiadne peniaze nepotrebujú alebo že skratka nie sú na nich závislí, tak sú často závislí úplne najviac
najviac, to je to pokrytectvo, ktoré tuto medzi nami funguje, to je zasa proste taký ten sebaklam, ktorý tuto ľudia a sa snažia ospravedlniť alebo nejakým spôsobom ako šíriť ďalej. No, máme tu nejaké ďalšie otázočky, ale počkaj, musíme to niekde nájsť, kde som sa to dostal a už sa tu to máme. No, a čo hovoríš ako na také tie slamené domy napríklad, alebo také tie pasívne domy? No, to slamené domy sú veľmi dobrý nápad, a pasívne domy sú tiež veľmi dobrý nápad, ale iba v prípade, že nie sú vyrobené z polystyrénu, áno, nie je vyrobené z stropy. Zasa tu ide iba o to, že polystyrén je ťažko biodegradabiteľný, rozklada sa vyše 200 rokov a tá ropa, ktorá bola na jeho výrobu použitá, je zase iba ropa, ktorá sa už na nič iné nedá použiť. V Čechách majú veľmi dobrý projekt, ktorý som zaregistroval zhruba pred 2 rokmi. Tam celú jednu takú vesnicu prakticky išli iba čisto s pomocou slamy a hliny. A teda po nejakom energetickom audite tých postavených domov zistili, že majú úroveň pasívnych domov. Mm-hmm. Jednoducho tam použili také množstvo slamy ako izolačného materiálu, že je to pasívny dom. V prípade, že doslúži, tak jednoducho spadne a stane sa z neho počase zemina. A toto je, myslím, to najlepšie, čo je možné vôbec momentálne vytvoriť ohľadne bývania. Mm-hmm. No, ja mám zasa možno trošku zvláštny názor v tom. Ja tvrdím, tuto nám dedina vymiera. Máme tu tisícky, 10 000 voľných prázdnych domov a pýtam sa ako, prečo, na čo stávať nové ďalšie, keď tu máme 10 000 nevyužitých. Neviem presné číslo, ale vychádza to približne na jedného bezdomovca na Slovensku nejakých 20 voľných bytov alebo domov. Čiže nestávať nič nové, ale opravovať to, čo to skrátka bolo, pretože každý nový dom vlastne nám uberá obživu, pretože tá pôda nás živí, náš neživý betón, nás neživia banky, nás neživí skrátka ako nejaké poisťovne alebo nejaká vláda. My jediné potravu, ktorú dostávame, tak dostávame z pôdy, respektíve pôdy a vody. Čiže toto je samozrejme dôležité. A mám tu ešte nejaké ďalšie komentíky. Momentík, tuto píšu? Ja aj tuto, že nie je to slepá ulička, čo sa týka tej voľnej energie. Blanka Lavková píše, že tie zariadenia fungujú. Takisto komentujú to, že áno, že Rado mal pravdu s tými obalmi napríklad. Tuto, napríklad generátor na báze studenej fúzie EKAT od Andrea Rossiho. Počul si o niečo o tomto? Áno, k tomu som sa chcel aj dopracovať. Generátor na báze studenej fúzie nie je generátor na báze voľnej energie. Mm. Je to znova iba premena hmoty na energiu. Mm. Tento EKAT funguje na takom, no funguje, pravdepodobne funguje, pretože už od 2008 stále nové a nové správy o tom, ako bol vylepšený, sa vyskytujú aj teda v mainstreame, čo je teda ohľadne týchto zdrojov energie dosť vzácna záležitosť. Funguje tak, že za pomoci nejakého druhu katalizátoru premieňa meď a vodík na nikel. Mm-hmm. Tento Andrea Rossi inžinier, ktorý vyvinul toto zariadenie, niekoľko rokov sa pokúsal z tohto zariadenia dostať jednu takú neblahú záležitosť, čo je teda počiatočný gamma záblesk, keď sa spustí samotný generátor. To sa mu aj podarilo, len teda máme tu rok 2014 a EKAT mal byť na trh uvedený v decembri roku 2012. Si to pamätám podľa toho, že vtedy mal byť aj ten koniec sveta podľa New Age-ákov. Mm-hmm. Tak je ťažko povedať, že či sa mu ozaj podarila studená fúzia, ináč mám objednané 2 kúsky, tak keď mi dojdu, tak dám vedieť. Aha. Mám ich objednané 4 roky. Aha.
No dobre, dobre, v tom prípade veľmi rád, ako sa zúčastním aj nejakého toho testovania, teda ak budem na slobode, ak ma tento systém ešte dovtedy nechá hovoriť vám to, čo vám hovorím. No, možno teraz trošku odbočím, ale patrí sa, aby sme si povedali zase naleli trošku čistého vína aj z inej oblasti. Práve som dostal informáciu, dneska bol v Bratislave súd so Štefánom Potockým za to pálenie tej európskej vlajky. Možno ste si pamätáte, bolo to pravdepodobne aj na YouTube, bolo to vo viacerých na sociálnych sieťach zmienené. No ako si myslíš, že to dopadlo? Vieš o tom, ako to je? No neviem, no ako na základe mojich znalostí práva pravdepodobne bolo zistené, že sa ničoho nedopustili. No, mýliš sa. A bohužiaľ sa mýliš. Je to hanba slovenskej justície. Tá sudkyňa, ktorá odsúdila, respektíve na pokutu 500 eur, alebo na 5 mesiacov natvrdo, a na 2 roky mu dala zákaz pobytu v Bratislave, tak by si zaslúžila samozrejme. No, samozrejme, odsúdi história. Ja hanbím sa samozrejme za to slovenské súdnictvo, aké tu máme, a toto je taký ten typický prejav ako tohto systému, že ľudí, ktorí prezentujú vlastný názor, napríklad aj tým, že spália túto nejakú vlajku, tak odsudzovali. Odsudzovali komunisti, odsudzovali fašisti, odsudzujú momentálne Európska únia, čiže v čom je to iné, spýtam sa. V čom je to iné? Tá sudkyňa skonštatovala, že si Európska únia zaslúži vážnosť, nakoľko je to unikát. No čo ty na to hovoríš? No tak ako síce sme od témy troška, ale Európska únia žiadny unikát nie je. Áno. Európska únia je len ohromný kartel korporácií, ktoré sa dali dohromady za účelom vzájomných dohôd okolo obchodu, a týmto molochom je Európska únia odtedy, čo vznikla, až doteraz. Presne teda tak. Teraz má tie také zvláštne tiky hádže Európska únia, že by chcela ovládať prakticky štáty. No veď to aj robí. Veď to aj reálne robí. Veď ako 80% legislatívy, ktorú tuto prijímame, tak to iba preberáme z Európskej únie. Tuto čučpajzové proste to iba zdvihnú ruku, ako prejde to ako cez ten legislatívny proces, a je to súčasťou našeho práva. A samozrejme, včera sme mali o tom Bilderbergu. Európska únia, o rozhodnutie o jej vzniku vzniklo na druhej konferencii Bilderbergu v roku 1955. A odtedy nad tým pracovali a postavili si ju podľa toho, ako im to vyhovuje. Nie ako to vyhovuje ľuďom, povedzme tuto v Európe, ale ako to vyhovuje tým, ktorí si skrátka vymysleli túto Európsku úniu, pretože reálne už teraz vidíme, že to je iba obľudná propaganda, ktorá slúži proste ako proti reálne ľudským právam, proti záujmom ľudí. A ak je Európska únia unikát, tak ja sa spýtam, a Štefán Potocký nie je unikát? Veď to je jedinečný človek, takisto ako každý jeden človek tuto na Zemi. Je. Že? Tým pádom sa toto dá, tento precedens, zaplikovať absolútne na čokoľvek. Áno. Keď ja postavím doma nejaký unikátny plot, voľak do mi ho príde zrolovať, lebo tu sa stáva nejaký supermarket, tak to dám na takýto istý súd, skúsim tú istú súdkyňu a schválne, či odpovedne to isté, že ten plot je unikátny. No. A ešte by som sa tej súdky neopýtal, že koľko hviezdičkovú vlajku vlastne za unikátnu považuje. Áno. Pretože Európska únia, tedy tam tie hviezdičky stále pribúdajú, takže to nie je žiadna Áno. vlajka, ktorá by bola nejakým štátnym symbolom. Áno. A ja sa spýtam, akože v čom je unikát, ako v čom je unikát, nech mi ju akože ukážeš, ako ona dala proste ako ľudské práva na, ako na úroveň práva nejakej organizácie, ktorá proste ako je tu, iba zaštršuje zase nejakých ďalších ľudí, záujmy nejakých iných ľudí, ako môže ona porovnávať akože unikátnu a povedzme ako Európsku úniu, ako a zabúdať na unikátnosť alebo povedzme na jedinečnosť ako Štefana Potockého. Ja by som chcel všetkým poslucháčom povedať,
že Pištovi treba pomôcť, to znamená, ak máte nejakých dobrých právnikov alebo dobré právne rady, čo by mal robiť, tak samozrejme kontaktujte buď priamo jeho, alebo sa ohláste aj sem do štúdia. Prípadne, ak mu chcete pomôcť napríklad s tou pokutou, tak samozrejme znova vyhlasujem nejakú takúto, nie že verejnú zbierku, ale prispejte mu, skrátka, aj keď ja vám poviem osobne, ja osobne by som tú pokutu nezaplatil. Ja by som skrátka nezaplatil a odmietol by som ju zaplatiť, pretože toto rozhodnutie je čisto politické. Je to znova, sme tam, kde sme boli kedysi, či tu sa ľudia odsudzujú na to, že nesúhlasia so systémom, že majú iný názor ako systém, čiže úplne rovnaké, ako to bolo počas fašistického štátu tuto, alebo fašizmu, počas komunizmu, je to presne aj teraz tak isto. No, trošku som sa nahneval. Myslím si, že zdravo a spravodlivo. Ľudia by mali skrátka poznať pravdu a mali by začať sa konečne už prebúdzať, mali by začať si uvedomovať, že takto to fakt ďalej nejde, že tuto, ako tá poslušnosť nás privedie presne tam, ako priviedla poslušnosť Nemcov k tej druhej svetovej vojne, tak nás to privedie zasa k nejakému úplne nezmyselnému konfliktu. A či budeme bojovať niekde v Ukrajine, alebo proti Rusom, alebo proti Maďarom, tak skrátka tie médiá nás zmanipulujú a budú sa nás snažiť proste zasa nahnať jak nejaké ovce do nejakej takejto nezmyselnej vojny, ktorá proste tuto zasa bude miesto toho, aby niečo riešila alebo niečo tvorila, zasa to bude iba okliešťovať ľudské práva a ničiť prírodu a samozrejme ničiť našu civilizáciu ako takú. Dobre, Exocet, ako by sme zhrnuli, máme posledných asi nejakých 5, možno 7 minút, ako by sme zhrnuli tie naše energie, ako to s tou energiou, čo treba ľuďom robiť, aby sme sa dokázali aspoň po malých krôčikoch posunúť ďalej, pohnúť ďalej? Áno, no tak z hľadiska teda prístupu k energiám, keďže vieme, že teda energetický kolaps nastane, či chceme, či nechceme, pretože energia je v rukách ľudí, s ktorými si my nepomôžeme, je čo najviac sa pokúsiť dostať sa mimo systému aj dodávky energii. A to takým spôsobom, že jednoducho buď nejakú tú fotovoltaiku na vlastné strechy si dať, alebo čo sa týka vykurovania, tak nespoliehať sa iba na to, že z Ruska bude do nekonečna sem prúdiť plyn. Zatepliť domy, pokiaľ je to možné, jednoducho snažiť sa čo najmenej z tej prírody brať a pokúsiť sa do tej prírody čo najviac dať, pretože tá príroda fakticky našou vlastnou rukou dochádza o svoje posledné sily. Príroda nikdy nezanikne, ale jedného dňa nám to vráti. A keď nám to vráti, bude to zle. Bude to horšie ako najhoršia vojna, ktorá doteraz kedy bola. No, je to tak. Súhlas, čiže tá cesta je maximálne minimalizovať spotrebu, snažiť sa bojkotovať a povedzme reťazce, snažiť sa povedzme nekupovať tie úplne zbytočnosti, nesedieť pred tou bedňou ako a aktívne sa snažiť ako niečo zmeniť. Treba odmietať povedzme všetky také tie neprávosti, ktoré tento štát tuto po nás chce. Nebáť sa postaviť štátu na odpor, to znamená odmietnite kľudne napríklad platiť tie poplatky koncesionárske, pretože tie stračky, ktoré tuto tie verejnoprávne médiá skrátka vysielajú, tak to si nezaslúžia, aby im za to ľudia platili peniaze, pretože je tam cenzúra. Takisto samozrejme odmietať platiť povedzme kľudne aj za vodu, odmietať participovať na tomto systéme. Ja by som chcel zdôrazniť jednu vec. Teraz boli tie európske voľby, 87% ľudí nebolo voliť, pretože bola iba 13% na účasť. Toto je pre mňa presne taký ten náznak toho občianskeho odporu, pretože ľudia skrátka
87% ľudí neverí a toto je proste legálna forma občianskeho odporu, že odmietajú participovať na týchto voľbách, pretože vedia, že tie voľby nič nemenia a akýchkoľvek pohnutok to urobil, či to spravili z nejakej lahostajnosti, pasivity alebo skratka tej, že veria niečomu úplne inému alebo skratka neveria tomuto systému, je to v podstate fuk, ale keď sa týchto 87% ľudí spojí a namiesto toho, že povedzme nepôjdu voliť, tak nepôjde voliť povedzme ešte väčšie percento ľudí, alebo naopak, že títo ľudia zabudnú na nejaké tie izmy, to znamená nejaké tie pravica, ľavica, komunizmy, fašizmy, proste nacionalizmy, zabudnú všetky tieto izmy a nájdu niečo, čo ich spája a dokážu sa zjednotiť a dokážu povedzme vykopať tam tých, čo tam 23 rokov a v podstate rozkradajú túto krajinu a predávajú v podstate zem pod prdelov alebo predávajú vlastnú vodu, ktorí sú proste schopní spraviť čokoľvek len pre nejakých momentálny okamžitý zisk, tak toto bude potom možno z nejakej zásadnej zmeny, ktorá nás tu čaká. Energia, áno? Keby mohli voľby niečo zmeniť, tak už by ich dávno zakázali. Presne tak, presne tak. Túto myšlienku som šíril ako už dlhšie túto. Šíril som ho samozrejme aj v svojich blogoch, v svojich článkoch, krátučkých alebo vo vysielaní. Voľby je skutočne iba tá ilúzia tej demokracie. Presne ako si povedal, keby voľby mohli niečo zmeniť, už dávno sú zakázané. Tolstoj to definoval inak, ak dajte človeku niečo a môžete ho kontrolovať, a to sú presne tie voľby, tu máte niečo a my vás budeme prosím z týchto volieb kontrolovať, zoberte mu všetko a vymkne sa vám spod kontroly. To znamená, keď vám zoberú v podstate nejakú tú ilúziu tejto voľby, tak zrazu ľudia začnú si uvedomať, aha, prečo už nemôžem ako si na tom zúčastňovať sa, prečo už nemôžem voliť. Ako. Takže toto je presne ako tá cesta, že prestať s týmto systémom spolupracovať, snažiť sa povedzme vybrať si peniaze z banky napríklad, nebrať si úvery, splatiť čo najrýchlejšie, pokiaľ to je možné, tie hypotéky, ako nesprávať sa skrátka ako nejaká stadovitá ovca, nenechať si vnútiť týmto systémom vlastné pravidlá, pretože aj tak vás to zomberie, ak to nezomelie vás teraz, tak to 100% zomelie vaše deti alebo vašich vnúkov. To je istota. Je to taká krásna vetička existuje, ktorú som tiež si zachytil čítať, nie je to z mojej vlastnej hlavy. Riskujeme veľa, ak sa postavíme tomuto systému, pretože môžeme prísť o slobodu, môžeme prísť o život, ale riskujeme ešte oveľa viacej, ak to neurobíme. Čiže to postaviť sa skratka musíme. Ja to beriem tak. No, daj mi ešte teda niečo na ukludnenie, povedz mi, o čom by sme sa mohli na budúce baviť v našom vysielaní. Máš nejaký nápad dobrý? Vieš čo, teraz momentálne si neviem nič vytiahnuť z pety. Dobre, tak to rozdiskusujeme prípadne ako cez e-mail alebo cez nejaké tie societe. Dohodneme zasa nejakú zaujímavú tému a pevne verím, že buď budúci týždeň alebo za 2 týždne sa znova spojíme podľa toho, ako budeš mať čas. Ja by som ti samozrejme chcel poďakovať za tvoje slová, za tvoje múdre slová, ktoré boli určené našim poslucháčom Slobodného vysielača a pomaličky za sebou rozlúčiť. Ďakujem aj ja. Maj sa pekne, ahoj. A pekný deň ti prajem. Takže, počuli ste Exoceta. Dnešná téma sa týkala energiám. Hovorili sme o energetickom kolapse, ktorý je nevyhnutný. Ak to my nezmeníme a nezmeníme to teraz, treba si stále ešte uvedomiť to, že ten párny valec, ktorý je poháňaný ropou, je rozbehnutý a ešte tu 20 rokov pôjde. Keby sme hneď teraz začali sa správať racionálne a rozumne, tak ešte 20 rokov toto budeme všetko ničiť a valcovať, čiže ten čas pracuje proti nám. Ľudia, spamätajte sa, začnite informácie, ktoré ste počuli dnes, šíriť medzi svojimi deťmi, medzi svojimi rodičmi, medzi svojimi bratmi, sestrami, cudzincami, známymi. Bavte sa o tom, diskutujte o tom, hovorte o slobodnom vysielači, hovorte o energii, hovorte o všetkom možnom, len prosím vás, ako už nenechajte si vyplachovať mozog z tej televízie a prestaňte žrať, pretože čím viac si budete žrať, tak tým menej bude pracovať ten mozog.
Lúčim sa s vami, zajtra budeme mať Jaromíra Bláhu, ktorý je šéfom Dúhy, a budeme sa baviť o Šumave, o blokáde na Šumave, o jednou z výborných fóriem občianskeho protestu. Prajem vám pekný deň a menej býva viacej. Čaute.